Ošťadnici sa vytvorili a zachovali krásne diela, ktoré obdivujú nielen pútnici, ale i turisti prichádzajúci z okolitých miest. Vedie tadiaľto Kysucká cyklomagistrála i Ošťadnická zelená cesta s 5 informačnými zastaveniami. Skôr ako sa vydáme na stúpajúci chodník krížovej cesty, tak sa zastavíme pod kopcom. Tu sa nachádza kaponka svätého Jozefa. Svätý Jozef bol pestúnom pána Ježiša a pred zákonom bol jeho otcom a manželom panny Márie. Nachádza sa tu aj súsošie Getsemanská záhrada. Podľa Biblie tu Ježiš bdel a modlil sa počas tej noci, keď bol zatknutý a neskôr ukrižovaný. Podľa Lukášovho evanjelia Ježišove muky v Getsemanskej záhrade boli také strašné, že jeho potom boli veľké kropaje krvi padajúce na zem. Ďalším súsoším je súsošie bičovanie Ježiša Krista od rezbára Jozefa Pazderu. V úvodnej časti pri potoku nájdete príjemne upravený park s detským ihriskom a cvičiacimi strojmi. My sa dnes ale zameriame na Kalváriu a kostol na Kalvárii. Chodník, začínajúci pri liečivom prameni, stúpa na vrchol kopca a prepája 14 kaplniek. V prekrásnom prostredí zalesneného kopca nad obcou sa nachádza Kalvária, ktorá je v súčasnosti jedným z dvoch živých pútnických miest v regióne Kysúc. Kalváriu v Ošťadnici postavili ošťadnickí veriaci z vďačnosti za to, že za druhej svetovej vojny, kedy sa počas jedného mesiaca roku 1945 urputne bojovalo na Veľkej Rači, nikto z obyvateľov nepadol a obec vyviazla bez pohromy. Za túto nesmiernu milosť sa rozhodli obyvatelia obce vystavať pamätník svojej vďaky, týčiacu sa symbolicky nad protitankovými zátarasami na jej úpetí. S výstavbou Kalvárie sa začalo v roku 1946. Pozemok pod Kalváriou prepustili spolumajitelia celý zadarmo. V tomto období sa robili prípravné práce, ako bolo vozenie materiálu a kopanie cestičiek. Ku skutočnej stavbe došlo na jar roku 1947. Projekty na Kalváriu vypracoval architekt Anton Medrický, ich výstavbu realizoval murársky majster Rudolf Štenc. Už niekoľko desiatok rokov sa v nedeľu po sviatku nanebovzatia Panny Márie 15. augusta koná Kysucká púť veriacich na Kalváriu, jedinú v našom regióne. Schádzajú sa tu pútnici z Kysúc, ale aj z celého Slovenska. V tento deň sa v Ošťadnici slávia aj tradičné ošťadnické hody, ktoré majú už viac než 200-ročnú tradíciu. Zastavenia krížovej cesty majú široké podstavce s polkruhovými nikami, v ktorých sú tabuľky s menami donátorov. Jednotlivé výjavy krížovej cesty v podobe terakotových polychromovaných reliéfov sú umiestnené v plitkých štvorcových nikách nad stavcoch zastavení, završených polkruhovými výstupkami nesúcimi vrcholový krížik. Reliéfy zastavení krížovej cesty zhotovilo chrámové družstvo v Pelhimove. Ich autorom je akademický sochár Ján Vasilij Čermák. Kalvária bola postavená v čase pôsobenia farára dekana a čestného kanonika Štefana Krautmana. Nemalú zásluhu na tom má aj ošťadnický notár Martin Bernát. Ale bez pomoci ľudí ich obetavej práce na úkor voľného času by Ošťadnica takú veľkolepú Kalváriu nemala.
Pred vrcholom kopca je Boží hrob vo forme kamennej jaskyne s plastikou mŕtvého Krista. Autorom sochy 14. zastavenia je ošťadnický rodák, ľudový majster Jozef Pazdera. Kalvária alebo ak chcete krížová cesta v Ošťadnici pred Veľkou Račou je zaujímavou destináciou nielen pre veriacich a pútnikov. Rady ju navštevujú aj turisti a lyžiari s tým, že toto miesto pre nich znamená priestor pre pietu, katarziu a vlastnú spoveď. Kostol nad Kalváriou bol postavený takisto ako Kalvária na žiadosť ošťadnických veriacich. Do novembra 1947 bol kostol vystavaný a do júna 1948 bola dokončená vnútorná časť kostola. Pán Anton Medrický, architekt, daroval kostolu pozlátený obraz Panny Márie s Ježišom. Pred kostolom sa vynímajú tri veľké drevené kríže. Kríž v strede je najvyšší. Vďaka patrí aj ošťadnickému hasičskému dobrovoľnému zboru, ktorý počas celej stavby dodával ku kostolu vodu z potoka a tým veľmi pomohol a uľahčil prácu na stavbe. Tak ako Kalvária, aj kostol nad ňou bol vystavaný výlučne z milodarov obetavých farníkov, rodákov, robotníkov a ošťadnických bratov a sestier žijúcich v Amerike.